No už to, o čom bude práve teraz reč, Dennis Rodman asi nezažil. Pamätáte si ešte tie charakteristické ľudové zvučky a hlásenia na železničných staniciach? Pamätáme. Dnes však máme skôr dojem, že sme v pražskom metre. Rovnaká znielka a dokonca aj rovnaký hlas hlásateľky. Nielen z nostalgie sme teda pátrali po tom, kde ešte predsa len môžete počuť staré známe zvučky či miestne hlásateľky. Aj vy si pripadáte ako v pražskom metre. Túto znielku už ale používa väčšina železničných staníc na Slovensku. Špecifickú znielku má tak nejakých 10, 12, možno 15 staníc. Tak takouto znielkou ohlasujú príchody a odchody vlakov na viacerých železničných staniciach v Bratislave a okolí. To je čiastočne prevzatá pôvodná znielka. Obľúbenou originálnou znielkou sa stali očovskí žandári. Po origináloch siahli aj na Kysuciach a na Považí. Michalovčania zostávajú verní tradícii. Z reproduktorov tu totiž hrá originálna ľudová pesnička. Dačo bolo za našim potokom, nie? Známa melódia Ej kročkom, koňu kročkom, hore tým potočkom sa na stanici ozýva už dlhé roky. Na Košickej turni. Tak toto je stará známa ľudovka, ktorá je súčasťou Košickej železničnej stanice už od nepamäti. Už sme si na ňu zvykli. Nech zostane, je pekná. Originálne znielky však môžete počuť aj na staniciach po južnej trase. Úplne na vlas rovnaká znielka, ako je táto vo Svetom Jure, znie aj na železničnej stanici v Trnave. Originálnu znielku môže mať ktorákoľvek stanica. Stačí, ak programátorom pošle správne noty. A my potom v počítači vygenerujeme tú znielku. Aj vy máte dojem, že všade počujete rovnaký hlas? Hlasateľka je na Slovensku v podstate stále tá istá jedna. V štúdiu nahrala v podstate všetky potrebné slová a o zvyšok sa postaral počítač. Operátorka potom už používa iba klávesnicu Enter. Po mikrofóne siaha len výnimočne, ak sa udeje niečo mimoriadne. Upozorňujeme cestujúcich, že osobný vlak smer Malacky s pravidelným odchodom 9 hodín. Peter Sabo, Jozef Kačmári a Anton Adamčík, televízia Joj.